Tak začiatok bol dosť smutný, takže to celé ovplyvnilo, bola tá atmosféra taká komorná, ale život ide ďalej a potom sa to celé rozjebalo a malo to nejaké tempo a tak a vyhrali sme, takže sme všetci spokojní, že už to máme za sebou a však ideme sústrediť na hokej. V dnešnej dobe rozhodujú práve presilovku 5-5, je to strašne vyrovnané a proste tá defenzíva je prepracovaná, takže dnešný hokej rozhodujú presilovky a to, že sme dali 4 góly, je výborná vizitka. Dnes ste znova dostali iba 2 góly a v príprave ste dostávali taktiež málo gól, zrejme to už nie je náhoda? No ale sme to 2 ani nemuseli dostať, proste bolo vlastne koľko 5-0 a úplne zbytočne sme Poprad dostali do zápasu, takže super zápas a potom sme to vlastne nejakými 3 minútami nejak tak pokazili v tej tretej tretine. V nedeľu zrejme beriete iba víťazstvo? Vždy vybereme iba víťazstvo. Proste chceme vyhrávať doma, to je dôležité. A ťažký zápas, proste Poprad sme verili, že má tam manča, má tam kopec nových hráčov, ktorí sme nepoznali, nejakých Fínov a možno niečím Rusa hovorilo, takže bol taká trochu neznáma pre nás a hovorím, ten začiatok bol taký nervózny a taký smutný celý, takže potom sa to rozbehlo, pomohli nám góly, že sme dali a sme rádi, že to máme za sebou a prvé kolo sme vyhrali doma, takže chceme pokračovať.